Volám sa Lukáš Pazderka a som zástupca výkonného riaditeľa v medicínskom laboratóriu Analytics v Trnave. V laboratóriu molekulárnej biológie už takmer viac ako 10 rokov využívame rôzne PCR kity na detekciu sexuálne prenosných ochorení. Jedným z prvých kitov využívaných na túto detekciu bol PCR kit na detekciu Chlamydia trachomatis a potom následné rôzne iné multiplex PCR kity na detekciu Chlamydia trachomatis, Neisseria gonorrhoeae, Mycoplasma genitalium, Mycoplasma hominis, Ureaplasma uraliticum a Ureaplasma parvum. Okrem toho aktuálne už detekujeme aj Trichomonas vaginalis a Gardnerella vaginalis. Najzásadnejšie výhody používania PCR kitov od spoločnosti Geneproof patrí jednoznačne ich univerzálnosť a jednoduchosť. Univerzálnosť sa prejavuje hlavne vo využívaní univerzálnej internej kontroly a univerzálneho teplotného PCR profilu, jednoduchosť zase vo využívaní ready-to-use master mixov. Oceňujem ochotu riešiť individuálne potreby laboratória, technickú podporu a rovnako tak aj pravidelnú komunikáciu ohľadom zmien a noviniek. Taktiež oceňujem aj možnosti tréningových kurzov pre zamestnancov laboratória. Spolupráca s tímom Geneproof je z mojich skúseností veľmi profesionálna a ústretová.